Spišský región je obzvlášť bohatý na históriu, kultúrne skvosty, turistiku či rôzne športové činnosti. Mnohé z okolitých miest a obcí však nevedia využiť potenciál svojho rodného miesta, zužitkovať to, čo im dané územie alebo lokalita ponúka. Práve týmito otázkami sa zaoberá program Grundvik, ktorý je zameraný na propagáciu turizmu a vidieckého cestovného ruchu. Podporiť rozvoj vidieka, ale s tými zdrojmi, ktoré tie dediny majú. Tie, ktoré môžu rozvíjať turizmus, budú rozvíjať turizmus. Iné môžu rozvíjať nejaké iné oblasti, napríklad poľnohospodárstvo alebo proste to, čo je pre nich charakteristické. Tento program spravidla nie je zameraný na investície, je to skôr zamerané na rozvoj ľudských zdrojov a v podstate skôr na odovzdávanie know-how. Okrem iného sa projekt orientuje na partnerstvo a sieť výmeny skúseností so zahraničnými organizáciami. Snažíme sa spolupracovať s partnermi z Cypru, z Bulharska, z Poľska, z Českej republiky a taktiež tu s našimi partnermi zo Slovenska. Pri tejto príležitosti sa stretli jednotliví členovia miestnych akčných skupín z viacerých krajín, aby si mohli vymeniť svoje vedomosti, skúsenosti, načerpať nové námety a inšpirácie, ktoré by im napomohli pri rozmachu turizmu v ich lokalite za hranicami Slovenska. Nám bardzo sa podoba viež na Slovácii. Veľmi sa nám tu páči, pretože nie je veľa miest na svete takých, kde sa stretáva potenciál kultúrno-historický, prírodný a folklórny. Veľmi to oceňujeme a myslíme si, že turizmus má u vás veľké plus a v budúcnosti ho môžete rozvíjať. I kultúra, i to sa bardzo podoba v celej Európe. This place and this partnership, toto miesto a táto spolupráca vytvára veľké možnosti, ako rozvíjať nové formy a nové modely komunikácie medzi tímami z Bulharska, Španielska, Slovenska, Poľska a Cypru. Vzniká tu možnosť, ako ďalej využívať tieto poznatky od rôznych skupín etnického pôvodu v praxi v rôznych situáciách. Je to veľmi dôležitý projekt pre miestne okolité obce, pretože rozhoduje o rozvoji, kultúre a rozmachu danej lokality. Je to úžasná krajina. Mladí ľudia pracujú na tom, aby sa ich krajina mala lepšie. Mnoho ľudí sa zaujíma a rozmýšľa nad budúcnosťou svojej obce. Myslím si, že je to veľmi cenná spolupráca, pretože si ľudia vymieňajú svoje skúsenosti. Je to veľmi užitočné pre nás. Snažíme sa pochopiť kultúru a to, ako ľudia žijú v iných krajinách. Ľudia, ktorí sa zúčastňujú na tejto spolupráci, reálne pracujú vo svojich obciach alebo podporujú tých, ktorí chcú zostať vo svojej lokalite, špeciálne v takej, ktorá nie je veľmi bohatá. Zahraniční členovia počas svojej návštevy mali možnosť reálne vidieť niekoľko obcí Levočského okresu spolu s aktivitami, ktoré daná obec ponúka. Každá obec má určitú predispozíciu, v ktorej by mohla vynikať. Všetko však závisí od propagácie jednotlivých zdrojov marketingu a vzájomnej spolupráce s príslušnými orgánmi.